čo vás vítam u ďalšieho videa. Dneska si ukážeme, jak vyzerajú nové updaty v Pilot Training Flight Simulator. Inak povedané, ja neviem, hej, poďme sa na to pozrieť. Takže ako prvé pridali pushback cars, ako druhé zlepšili Boeing 77, jak vidíte, počkajte, ja sa vám to tu lepšie ukážem. Takže ako druhé tu máme novú, tu je mapa Great Road 4 a proste ho zlepšili. No, pridali nám tieto tu na pushback auta. Ďalej, čo nám pridali, bolo, že vymazali sneh. A posledné, čo tu máme, počkajte, ja sa musím pozrieť tu na Tokio, runway, kde je? Aká to bola? 13, tady. Aha, už viem, čo pridali. Avalon runway 13 pridali, jak sa to volá? Tento ukazovateľ snehu, či čo, ja to neviem nazvať. Vidíte, toto hneď vidíme. Lebo keď sa pozrieme, jedno je tu a tu pridali toto nové. Keď sa nemýlim. Počkajte, čo to píše? Toto nie. Aha, hej, áno, dobre. Runway 13. Ja nie, pardon, zle som povedal. Oni pridali, zle som povedal, pardon, toto bolo, Ježišmaria. Keď sa pozrieme, poďme na akým Airbusom A320, Air Canada môže byť to v jednom. Toto si pamätám, že tiež si pridávali. Tento update si strašne dobre pamätám. To bol asi najkrajší update. OK, takže keď zlietávame, ja teraz nejdem podľa runwaye, tak pozrite, no. Vydali nám, vidieť, čo tu máme, vydali ešte 6 deň. Tak teraz vám to neukážem asi. Počkajte. Ja sa vám to pokúsim ukázať. Tak, už viem sa ja na to. Takže Taikai to je vlastne smerovať na runway, kade je runway, ja vám to ukážem snáď. OK, poďme sa na to naknúť. Aha, tu je ten hráč. Vlastne ja som sa pripojil na jedného hráča. Áno, mám Robuxy. Ja som ich nechcel využiť, lebo nechcem proste, takže tak. Na čo mi to bude do pár videí. No, to na to máme asi. Hej, áno. Toto, tu no. Presne teraz, čo mi letím, je ten Taikai. Vidíte? Poďme to otestovať, to fakt funguje. Tu na to smeruje, máme ísť v Kanade. OK. Funguje to, ale ja som to zle proste natočil. Takže tak. Jop, no a som opustil na runway. Nice. OK, toto by bolo pre dnešné video všetko, videli ste všetko, čo vydali. My sa uvidíme u ďalšieho videa.
Budem sa na vás tešiť. Tak čus.